História vzniku materských škôl sa začala písať ešte v prvej polovici 19. storočia, to konkrétne 4. novembra. Práve tento deň sa stal dňom materských škôl a pripomínajú si ho i tie novomestské. Každoročne 4. novembra, aj keď teda dnes je 5. 4. novembra, oslavujú materské školy svoj deň na počesť založenia prvej detskej opatrovne na Slovensku, ktorá vznikla 4. novembra v roku 1829. Založila ju grófka Terezia Brunsviková, ktorá už v tej dobe vystihla pointu metodiky materskej školy, metodiky a didaktiky, že tieto deti sa učia tak, že nevedia, že sa učia, myslia si, že sa celý deň len hrajú. Novomestskí predškoláci tak už tradične zavítali na námestie Slobody, kde oslávili tento deň tancom a pozdraviť ich prišiel i primátor František Mašlonka. Tento deň oslavujeme vo všetkých materských školách, ale tu na námestí prídu deti z predškolských tried, ktorá každá materská škola z tých 8 novomestí nad Váhom si pripravila tanček na oslavu Dňa materských škôl, a teda, že sa musia hýbať, aby im to aj nebola zima. Áno, takže 4. november 1829 je taký pamätný deň založenia vlastne opatrovne, alebo môžeme to aj povedať, že vlastne založenie materských škôl. Takže ja sa teším z toho, že prišli deti na námestie s pani učiteľkami a že môžu spolu oslaviť pri hudbe tým, že sa spoznávajú navzájom ďalej, a prajem hlavne veľa zdravia, aby s radosťou chodievali vlastne do škôlky. A tak, ako som povedal aj tu na námestí, ďakujem pani riaditeľke a všetkým zamestnancom a zamestnankyniam materských škôl, ktoré sa starajú o detičky z Nového mesta, a prajem im ešte veľa zdravia, trpezlivosti, aby sa skutočne každý deň, pondelok až piatok, stretávali s úsmevom o detičky, ktoré k ním do škôlky prichádzajú. David Svitač, Televízia Pohoda.